Čus, ľudia, dneska si otvoríme Pokémony. Viem, že to na mojom kanále nie je také normálne, lebo ja robím také miny a takéto proste random goofiach videá. Ale napadlo ma, že to trošku zmením, lebo Pokémonom sa venujem už teraz, neviem koľko, tak 2 mesiace už, alebo viac. A napadlo ma, že už konečne si kúpim takýto veľký booster pack, to je môj prvý. A napadlo ma, že to rozbalím na videu, takže môžeme začať, ale ako prvé začneme s týmto, lebo taká rozhorávačka, chápete, nebudeme hneď zo začiatku začať takéto veľké, toto sa môže počkať a ideme na toto. Takže, a keby ste chceli ešte viac Pokémonov, tak dajte mi vedieť do komentárov, ja kľudne pre vás natočím dačo od Pokémonov, keby ste chceli. Tak a jak som otvoril. Hoď oň. Kamíň. Tak. 1. 2. Takže, ideme. Kódik si môžete oskenovať. OK, tohto týpečka. OK, toto je random karta. OK. Kámo, to sú veľmi pekné karty, hej, to sú také art, úplne. DVDčko. Toto je pekná karta. OK. Ty kokos! Tak toto je nice karta, hej, nebudem klamať. Čumte! To je Rainbow! Tak toto je dobre na start. Ja to vzácne si dám keď tak sem. Na začiatok. Tak. Kámo, ale takáto karta hneď na začiatku. Takže, a už môžeme začať s týmto veľkým. Tak tieto vzácne karty si dám keď tak sem. Tak, ideme na to. Čakajte, ja si to nejak otvorím. Na to asi nepotrebujem vidieť na kamere. To otváram. No, čakajte. Jo, keď naozaj chceli viac toho kontentu, čo sa týka Pokémon, tu kľudne máte napísať. I chcete budú viac o nich, kontent, alebo viac s Pokémonou. OK, to rozbalené. Dáko. Počkajte, ty kokos, to nič není vidieť. Tak. Tada! OK, get out. Takže, čo asi začneme? OK, ako prvé by som asi zo spoda mal začať. Ježiš, sorry. More. Ej, otvor sa! By the way, toto je edícia. Toto je taká tá edícia cez to, ako je teraz to White and Black, ale ešte taká tá staršia o jednu. No, cez to vidíte? Táto. Jo, to je to, čo som teraz otváral. Čunte. No, Temporal Forces je tu. Je tu táto Soaring Sparks. Táto, čo je ešte o jednu edíciu staršia. A ešte taká tá istá. Keď sa dáme sem, tak ideme to. Toto je nálepka. Veľmi pekná. To si tak prilepím, keď skončí video. Dáme sem. A toto, ty kokos. Toto, keď som videl, sa divil. To je taká veľká karta. Chápete tomu? Jak môžu takéto veľké karty robiť? Čumte? To je crazy. To je nejviac crazy. Dáme sem tohto Mewtwo. No a keď sme už toho Mewtwoa, tak aj tu je pašák jeden. Jo, a tento. Takže... Hej, to má koľko layers, hej, to sa nedá otvoriť. Ej! Počkajte. Ja to tako vyrieším. Aha, takto. OK. Toto. Nice. Dáme tiež sem. Ja neviem, kam už tie karty budem dávať, ale chcem, aby boli ako v zábere. Tieto veci. Tak, kodík. Ďalší. Jo, počkaj. Mewtwo. Kamo Mewtwo a mám ako prvého toto. Prvého Mewtwo. To je fakt pekný Pokémon, fakt. Nebudem klamať. OK, a...
Kot. Počkaj, kde? Ní, pardon. Sorry, kámo, on mi zalezl na gauč. Tak. Jak jsem ho dodil roztěhovat, ten kód. Robím srandu, toto je velmi krásná karta. No. Smetí můžeme dať preč. A už ideme na toto. Keď začneme asi s týmto, lebo s týmto sme začínali. Takže ideme. Kámo, ja ani nebudem vedieť, kam si tie karty dať, lebo mám svoj album skoro plné. Ja si nerobím prdel. Skoro plné album mám, karet. Ale tých normálnych, chápeť? Promiň. Počkaj, neviem, či u boostru sa dávajú dve, alebo viac. Nie tak dve, okej. Kodisko. Ježiš. Orangutan! Ježiš, to cute. Ježiš, toto je fakt pekná karta. Okej. To je pyramída. To je pyramída proste. Colorberry. Valerian! Ja to dám takto nízko, lebo ja tu mám hlavu. To čo je? To nepoznám za Pokémon, ale pekný. Okej. Deino. Toto je krásne. A to všetko, okej. Toto zdám sem, to je pekná. Pekné karty si budem dávať sem. A potom na konci vám ukážem hru. Haló, čo sa stalo, ja neviem, mne sa vyplo nahrávanie. Takže celý mobil, ale dostal som túto kartu. Presne keď som dostal túto kartu, tak sa mi to reálne vyplo. No a za tým je Leaf. Okej, to je veľmi pekná karta, to zdám sem. Tak, a ideme už na túto. Takže my tu nás necháme na potom. Ale ideme na tohto Fénixa, alebo čo to je. No. Toto už sa asi dá takto, keď sa nedivím. Teda, keď sa nemýlim, pardon. Nie, to sa dá zase. Trojhelník, ukáž sa. Trojhelník, vodím si teba. No poď. Ja mám veľký lak. Kodis? Jo, kodis. No dopredu, kam a ty voňajú reálne, čuchnite si. Okej. Basic Energy, Lightning, Dweble, taký Enhancinaky, Massive, to je nice. Toto je čo? Hinigiling, Pinchiling, Leopard, Jo, ale to sú také tie one, že trenérové, dačo. Tu je meno trenéra. A potom ten Pokémon. Rocket. Maska. To je z tej inej edície, také tie masky. Okej. Tu sme sa vrátili. Nie? Error! To je error! Tam je istá karta. Nice. To je pekná karta. To je všetko. Okej. A konečne ideme na Mewtwo, kamoška. Okej. Mewtwo, daj mi šťastie. No počkaj. Na šťastie, pre šťastie. Tak. Ja neviem, keď som ho plesknul. Ty vole, to sa nedá otvoriť. Hold on, I'm nerd. Don't worry, I'm here. Tak. Mewtwo dá nám šťastie. Takže kodis ďalší. Keď chcete, môžete si oskenovať. Here we go. Jedno, keď sa nemýlim. Jo. Ja som na to zahľadol. Ale neviem, či to bolo iba holo. No skúsime. Okej. Taký Lavirand. Lebo ja neviem, nebudem hovoriť mena. Či je pekná, alebo takto. Ježiš, toto mám, ale to je veľmi cute karta, akože. Pichu. Ďalší Leopard. Huntail. Pinsír. Točíc. Hypno. To je cool karta, akože.
Speedos. Speedos. To je holo, alebo reverse holo. Ja neviem. Basic Energy. OK, takže to bolo všetko. Myslím, to bolo všetko. No, ako som vám slúbil, hrubku karetčetky, ktoré sme mali. To sú všetky vzácne. Takže bam, bam, bam. A táto masívna. Potom sme mali túto nálepku, ktorá nemá hodnotu asi, ale ako tak. No a podľa mňa je to nice. Ja neviem, čo vám viac povedať. No a keď chcete viac Pokémon, týchto content vecí Pokémon Ironov, tak mi môžete napísať do komentárov, ešte raz vám pripomeniem. A to je asi všetko tak. Bye!